Čaute, tu Adam z niečonové.sk. Tak, teraz vám ukážem návod, ako výhodne nakúpiť cez internet a ako rýchlo mať prehľad o daných tovaroch. Koľko čo stoja, kde čo stoja. Idem si kúpiť kameru Canon HF100. Sú produkty. Na základe nejakej recenzie som si vybral túto kameru. OK, nájdeme si ju. Toto je ona. Máme dobrá kamerka, robíme teraz reklamu. Tak, klikneme si Ctrl+C, skopírujeme a ideme na stránku najnakup.sk. Je to fakt stránka na Slovensku, kde si môžete porovnávať ceny v rôznych možných produktov, aké existujú. OK, dáme si hľadaj. Ako vidíme, 729 € je asi najnižšia cena. Keď si klikneme na porovnaj, tak uvidíme najvyššiu cenu a najnižšiu v daných obchodoch. Tak, najnižšia je 729 € a najvyššia je 1187,99 €. Rozdiel je 63%, čo je dosť husté, nie? Ako vidíme, máme tu viac obchodov. Môžete si tu prečítať, myslím, o nich nejaké diskusie, názory na tie obchody, aké sú, ako sú ľudia s nimi spokojní. Tak, takže tento Tolkien je najlacnejší. Tak a teraz si môžeme pozrieť, čo stojí táto kamera v zahraničí. Ideme na stránku amazon.com, čo je najväčší obchod na svete online. Dáme si do vyhľadávania našu kameru. Tak, tu sme ju našli. HF100 za $749. Tak, čisto nová, 3 roky záruka. $749, koľko to je euro? Ako to rýchlo zistiť? Tak dávam jeden tip, super. Pôjdete pekne na Google, do vyhľadávača, napíšete cenu s dolármi a dáte Google príkaz, nech to vypočíta, dáte tu, eure, kliknite na Enter a máte $579. Ušetrili sme ďalších €150 na Amazone. Tak, takto môžete vypočítať aj úplne iné meny, len treba vedieť skrátky tých daných mien a takto jednoducho môžete prepočítavať. OK, tak ušetrili sme €150 rozdiel, hej. Ale samozrejme, kebyže zaplatíme clo a poštovné, tak to vyjde približne rovnako. Čiže je pravdepodobné, aby som tú kamerku kúpil tu na Slovensku. U tohto predajcu Tolkienu. Vyzerá, že má celkom dobré hodnotenia. Takže ja som sa už asi viac menej rozhodol. Keď chcete vedieť viac, ako nakupovať čo najlacnejšie na internete, kliknite na link pod týmto videom alebo choďte na stránku www.niečonové.sk, dostanete sa na moju stránku, kde je článok o tom, ako nakupovať o 30 až 50% lacnejšie na internete. Dúfam, že sa vám moje videjko páčilo. Ja ďakujem za pozeranie a teším sa na budúce.